Pomáha mi to tu vyčistiť si hlavu a nemyslieť na problémy, užívať si prítomnosť, slnko, vzduch, život, mladosť. Aj keď budem mať už 35 rokov a cítim sa na 50, ale dopamíny, endorfíny, všetko sa vyplavuje a človek sa cíti lepšie, keď sa dajako hýbe, alebo si zacvičí, alebo dačo, takže Milan, fitness influencer, radí hýb sa a užívaj si pohyb, pretože možno prídu dni, kedy bude pohyb obmedzený. Let's go, také cviky ešte. Môj rekord PR som hitol, takže dneska oslavujeme. Cítim sa super, len ma mrzí, že som akože celý život na to jebal a že som teraz v takej napiču forme, ale nedá sa nič robiť. Tu sú pekné záhony. Toto tu. Beautiful. Gainsborough workout complete. Mám sucho v ústach, takže neviem rozprávať a teším sa na vodu a na studenú sprchu. 420 Bohnice. Som športovec a pijem kávu, takže Vincentka z Luhačovic. Vonku je krásne. A ja idem do sprchy. Poďme na to. Nechce sa mi. Nenávidím studenú vodu, ale je to môj najlepší kamoš. Shit. Nikdy sa mi do toho nechce. A nikdy sa to nezmení. Je to fucking bolesť. Ale bolesť je dočasná. Ale pocit, že som ju prekonal, ten pocit trvá navždy, kámo. Ruky v pohode.
Oh. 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 Chrbát je najhorší. Chrbát je úplne peklo. Oh. Oh. Dýchaj. Oh. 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 Pohoda. Pohoda, nohy. Nohy sú v pohode. Tenis je v pohode. Užívam si to. Je to príroda. Je to naše prírodzené prostredie na tejto planéte. Evolučne sme boli prispôsobení na chlad. Užívajte si deň, užívajte si život a žite naplno. Václav Tomanec. 100 000 mesačne. A som namotivovaný jak Markus Revolta, kámo. 6 firem za 3 roky. Jsem self-made businessman. Při na pot a šoky. Be the fucking man.